Klimatické zmeny poškodzujú národné ekonomiky, postihujú životy ľudí, čo nás stojí draho už dnes a bude ešte viac v budúcnosti. Zmena však visí vo vzduchu. Riešenia, ktoré nám umožnia vzájomne sa približovať k čistejšej a odolnejšej ekonomike, máme k dispozícii už dnes. Generálny tajomník OSN Pan Ki-moon pozval svetových lídrov na úrovni vlád a z oblasti financií, biznisu a občianskej spoločnosti na klimatický summit, ktorý sa bude konať 23. septembra 2014 v hlavnom sídle OSN v New Yorku. Žiada ich, aby prišli s odvážnymi správami o opatreniach, ktoré podniknú na riešenie klimatických zmien. Klimatický summit je pre lídrov vynikajúcou príležitosťou presadiť ambicióznu víziu prepojenú s konkrétnymi krokmi, ktoré pripravia pôdu pre zmysluplnú celosvetovú dohodu v roku 2015. Pre lídrov na celom svete nastal čas, aby sa pripojili k pretekom v presadzovaní zmien a premien, ktoré dajú silný impulz hospodárskej súťaži a trvalo udržateľnej prosperite pre všetkých.